tom podľahšej dobe som mal zápas, kedy na mňa letelo dosť striel, pretože hrali sme 3 zápasy doma a tam to bolo také, že viac menej sme my tlačili a tých striel nebolo až toľko, takže snažil som sa na to koncentrovať. Koncentruje sa na to ľahšie, keď na vás lietajú tie strely a nemáte čas rozmýšľať nad inými vecami, takže bol som v tempe, triafalo ma to, takže super. No my sme si to presne povedali v kabíne po druhej tretine, že Janko tej roboty veľa nemal teda a každý brankár to pozná, ako keď tam stojíte a iba sa presúvate a pozeráte, ako váš tým útočí, to není ľahké pre žiadneho gólmana, tak sme si hovorili, že musíme sa skúsiť tlačiť do tej streľby, že určite nebude úplne v pohode a našťastie nám tam ten gól padol. My v podstate každé body, ktoré získame u súperov a najmä na pôde takýchto silných súperov, tak sú pre nás maximálne cenné a určite si ich vážime.